Toto za mnou je lesnícka stredná škola z Banskej Bystrice, ktorá sa objavila aj so svojimi vtákmi na tej akcii, ktorú som moderoval. A prilákali ma do svojho stánku takýmito slovami. Toto ma fakt pobavilo. Stefan, nechceš si v ruke podržať konečne veľkého vtáka? Nevedel som, ako mám na to zareagovať, lebo naozaj majú pravdu. Krkavec! Vedeli ste, že ten vták má vedomie 6-ročného dieťaťa? Ja som to povedal. Hej? Hej, teraz. Dobre, super. To je do bloku. No jasné. Zdravím do bloku, pozdraviť? Čaute, čaute. Zdravím všetkých. Díky, díky, díky. A koľko sa dožíva? Dožíva sa okolo takých 116 až 120 rokov zajetí. Wow. Vo voľnej prírode tak 30, 40 možno. Lebo vlastne tam umrie na rôzne infekcie predátorov. Tú stravu má takú kvalitnejšiu a tak. Aha. A tento má koľko? Tento má ešte len 2 roky. Aha. Tak ale toto nevie hociaká opica toto. No. A vie sa naučiť aj rozprávať? Hej, len tento keď je ešte len dvojročný, tak toho moc veľa nevie, ale napodobne už nejaké zvuky, napríklad auta, padajúce stromy, ale skôr začína rozprávať v takom neskôršom veku, 2. Wow. Neskôr je 3 roky. A Hry o tróny sleduješ? Hej. To mi je úplne jasné. Aha. Vla. Takto vyzerá človek 3 dni na piku. A to je vír skalný. Áno. Hej? Áno. Vír. S akým I je vír? S tvrdým. Dobré, no. Dobré. Ďakujeme krásne pre vás, pre zvyšok víkendu. Díky vám ešte raz krásny deň. Ďakujeme veľmi pekne. Ema Drobná hudobne vyrástla, už to nie je tá Drobná, na ktorú sme boli zvyknutí. Inak pozor na to, Ema Drobná sa len včera vrátila z švajčiarskeho Zürichu. To neviem, či viete, kde obhájila svoj titul v napodobňovaní Emy Drobnej. Bola tam taká súťaž a vyhrala. V napodobňovaní samej seba, je to úžasné, skvelý výkon. Gratulujeme, ďakujeme. Ale dáva to zmysel, nie? Podľa mňa to nie je úplná hovadina. A Ema Drobná sa má ako? On není normálny. Ja som držiel ako by... Nenormálny. Ja? Prečo? Neviem, mám sa dobre, díky. Akože, mám sa dobre. Ale nie je to smiešne, akože povedať, že si vyhrala súťaž v napodobňovaní samej seba? No áno, ale ja som na chvíľku bola z toho mimo, či som naozaj nebola v Zürichu. Tak ale to už je preto, lebo si populárne dobre. Bráško, to robia ženy toto. Ja prepáč, ale koľko to rastie? Tak ja sa neholil nejaké 4,5 roka, ale už som to mal potadiaľ, to vieš. Som to musel dramaticky ostriať, lebo... Ty keby si chcel ísť do Ameriky, tak teba by nepustili. Práve že ja som minulý rok letel do Norska, do Osla. A tam mám, že som oholený a mám vzadu dredy. A úplne inak vyzerám. Ja, okay. Na občiasku. Úplne inak. Ona sa pozdrala mňa, dala mi ho a išiel som ďalej. Super, úplne super, nič, ale ak som išiel do Chorvátska, tak nás úplne celých proste vybrali. Fakt? No jasné. Tam proste vôbec, že ne, že to nie si ty. Že I'm musician, is my new image. Yeah. Nie vôbec proste. Ale to je dobré, lebo počia, lebo si ráno dáš normálne, že chlebík s praženicou a potom na obed si to len povyberáš a dáš si to znova. Ja, tento for som ešte nepočul. Nie, nepočítaj. To je úplne nový. A nepodobá sa ti, pamätáš si, ty si mal kedysi na kamere také vlásky? Áno, áno, áno. No a to nepodobá sa ti to na to? Podobá, inak akože to je taká, ako do toho keď... Ale keď to má dovolí. Kámo, ty si prvý človek. Ja viem, sorry. Prvý človek, ktorému dovolí. Že nám to dovolí. Ty si si to veľmi dala dobre dole. Ja som si to, ja sa snažila. Ale vieš čo, začal som si vytrhávať. Kto si to? A žena to môžeš nechať. Musíš ma 160. Už ma ja teba? Wow, Saifa, akože dlho sme sa nevideli a musím povedať, že... Čau, ako flexe na žiom? Si opeknel a zostarol trošku. Ako myslíš, že zostarol? Opeknel, zostarol. Ale zostarol do dobrého, nie? No jasné. Inak začína mať tu také vrásky už normálne, vieš, pozri sa. Ja som už, sme to už raz riešili. Ale ty nič, pozri, chápeš to? Ale to sú... A tak to je iné. A frajer čo? Je tam však. Je tam však. A inak on je hrozne zlatý, nie? Ale nie, nie, to je hovadina. Ja som hlavne ženatý, čo teší. Starý. Pretože už v tom bielom stane se bílým ručníkem dotýká štenky
Existuje že rštenka? To je čo za slovo? Čo som to vymyslel? Neviem. Dobrý deň. A prečo sme mimo pódia teraz? A nie je to frajerina? Akože je to mega frajerina. Tak idem na pódium. Dobre, ja ťa zavolám. Počkaj, ja som si to chcel aj do vlogu dať, vieš? Hej. Čo potrebuješ? Vieš, ja nepotrebujem veľa toho porozprávať, pravdu povediac. A teraz na vás čaká The Queen of Pop Music. Wow. To som dobre povedal, podľa mňa. Queen of Pop Music, žena, ktorá už v detstve preslávila Karla Gotta. Je to pravda. Dámy a páni, privítajte frenetickým potleskom do one and only vašu obľúbenú a moju najobľúbenejšiu, Daru Rollins! Musím ísť. Ideš? Vidíme sa kedy. Niekedy. Čau. Čau. Od Dary som sa zo železnej studničky relatívne rýchlo ponáhľal, pretože to mám a nasmerované do takzvaného Chalúbkova, kde sa nachádza moja veľká, široká rodina, predovšetkým z maminej strany, pretože moja teta, moja krstná mama, Majka, oslavuje neuveriteľných, ale to sa nepatrí asi vlastne povedať. Verčo mala ísť so mnou, ale na poslednú chvíľu musela dotočiť niečo do televíznych novín o 20:30, takže by sme nestihali úplne oslavu, takže idem sám a ženskú polovicu našej rodiny reprezentuje Molly. Platí, hej? Áno. Ďaká. Môžeme vás poprosiť bez tohto papiera? To ušetríte. No a čo pôvodný koncept? No pôvodný koncept McDonaldu, ktorý tu absolútne nezvládli. Lebo ja som videl film The Founder. A to som videl aj ja. No, tak no. By si asi mohol vedieť, že do 30 sekúnd máš dostať svoju objednávku. No áno. 30 seconds. Viem aj na základe toho filmu to, napríklad, že ten, kto založil McDonald, hral Batmana. Presne tak. Zvolen. Tu máš, pozri sa. Tašky si tu nechal. No, ale čo je dôležité, je? Že sa ti cukor. Ale ten jeden trik, čo on spravil, ktorý pochopil, až keď ten účtovník mu poradil, je, že on to nemá rozbiehať ako franšízu, ale on má tie pozemky kupovať. Áno, áno. A tak sa z McDonaldu stala najväčšia real estate company in the world. Presne. Bam! Takže McDonald vlastne najviac pôdy na svete. Arguably, I have not run the figures. Ako bolo na oslove? Fine. Dobre. Sme dlho takto nesedeli spolu v aute, však? Áno. Tak raz za rok stačí, nie? Stačí. Ľudí pobaviť. A čo máš nové? Čo je nové v Bruseli? Nič, dneska je skvelý car free day. To znamená, že Tomáš príde do Bruselu, teraz ideme na letisko samozrejme, príde do Bruselu, sadne si do svojho luxusného auta a... A prídem na veľký ring Bruselu a tam ho musím odstaviť, lebo je deň bez aut. Inak? Čo keby spravili v Bratislave, tak pôjdem cez Vajnorské pole, aby som sa dostal domov. Stále nepijem alkohol, inak, keby Tomáš, niekoho zaujímalo. Tomáš na Silvestra prestal, to je posledný krát, čo si mal kvapku alkoholu. Tak. A stále nič.
Ani, neláka ťa to? Ani monšery. Ani, nedáš si ani takú rum kokosku? Nie, včera som si mohol dať a nedal som si. Nedal si, ja som ho sledoval. A nechýba ti to? Aha. Niekedy akože sú proste príležitosti, keď sa to akože patrí, okay. Ale viem sa smiať aj bez toho. Uh-huh. Ako Tomáš je veľmi zábavný aj s minerálkou. Because nothing great started with someone eating a salad. A nemáš ešte nejakú takú múdrosť? Lebo som sa rozhodol, že mám tú rubriku, takže very múdruje, ale to, čo si napríklad povedal o McDonalde, bolo tiež veľmi zaujímavé, že či nemáš tiež taký, ak... Teraz... Viem presne, koho si teraz... Nie, počkaj, rozmýšľal o nejakom múdrosťu, čo som vytiaľ z rukáva. 15 minutes later. Majte sa radi, ľudia. To je všetko. Máme veľkú rodinu, sme ju videli, bolo to skvelé. No, lebo som hovoril, že Majka má 50-ku malá, už vlastne 20 rokov. Áno, presne. A na to, aká je čiperná a na to, že má 70, to je akože veľký úspech. No jasné. Ja by som chcel 70-ke tak vyzerať a byť taký aktívny a mať takú veľkú rodinu. Tak, Tomáš tiež chce prejsť takou gender zmenou. Ako som sa dozvedel teraz od teba, že Tomáš... takou gender zmenou prešiel, počkaj. Otec Kylie Jenner. Presne, Bruce Jenner je teraz, sa volá? Jenna Jameson. Jenna Jameson. Ježiš, jak sa má Jenna Jameson? Ja neviem. Spýtaj sa Zuzky Belohorcovej. A z času na čas siahneš po jej videotvorbe? Jenna Jameson doesn't float our boat now, čo? Anymore, no. No. We have iné boats to float. A manželstvo ako? Manželstvo výborné. It's good? Yeah, very good. Super. Tomáš bol na vynikajúcom výlete v Kanade. Tak. Keď my sme boli v Kalifornii, tak Tomáš so Stankou, so svojou manželkou, išli z Vancouveru až do Calgary pešo. Popri diaľnici. ale videli ste pekné hory. Áno, Choďte do Kanady sa pozrieť, je tam super. Sounds good. Zopár medveďov, ale ináč super. No, ale to je preč. A teraz späť do roboty. Mm-hmm. Kedy ti to letí? Za 2 hodiny. Sme easy. Dobre, ty ideš na Departures. Vyzeráš úplne jak Ronaldo, vieš čo, ide teraz do Juventusu. Hej. Presne viem, čo s tým spravíš. Jak si to vedel? Bodaj by si sa... Dobre. Môžeš to tam nechať. Adios, amigos. Vidíme sa, hádam ešte pred koncom tohto roka. Juliánsky alebo Gregoriánsky? Čau, Macher. Čau, díky moc. Ja ďakujem. Ahoj. Čau. To sú prílety. Trafíš?